Cítiš to? Ten tlak na hrudi, búšiace srdce, napätie v krku a ramenách, ako by si niesol alebo niesla na chrbte ťažký batoh. Telo sa pripravuje na reakciu a aktivuje nervový systém a uvoľňuje stresové hormóny. To všetko je spôsob, akým sa naše telo snaží zvládať stres. A v dnešnej dobe, najmä vo veľkých mestách, kde je viacero podnetov, sú stresové situácie takmer každodennou realitou. Stres u mladých ľudí vzrástol oproti predchádzajúcim generáciám a v nadmiere je hlavným spúšťačom rôznych fyzických aj psychických ochorení. Od rakoviny, infarktu, depresie až po smrť. A preto sa mu v našich kurzoch venujeme ako prvej téme. Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie WHO je stres jedným z hlavných spúšťačov krízy duševného zdravia na svete. Na čo nám je teda stres? Stres vie byť našim spojencom. Pomáhal našim predkom prežiť, keď čelili reálnym nebezpečenstvám, ale rovnako pomáha aj nám v situáciách, keď je náš život v ohrození. Napríklad pri autonehode či lúpeži ti pomôže účinne utekať ako olympijský víťaz. Ale dnes, v situáciách, keď reálne nemusíme utekať pred divokými zvieratami či iným nebezpečenstvom, vytvárame si vlastné šelmy v hlave. Čo sú negatívne myšlienky, obavy, či nejaké zveličené predstavy, katastrofické scenáre. Náš mozog totiž nerozpozná, či je hrozba reálna alebo len imaginárna a tak spúšťa stresovú reakciu. Zároveň v dobe, v ktorej žijeme a zrýchľujúci sa životný štýl prinášajú nové a nové stresory, ako je tlak na výkon, neustály prístup k rôznym množstvám informáciám a možností, z ktorých je častokrát náročné si vybrať. A aby to nestačilo, máme sociálne siete, škola, práca, vzťahy a to všetko vytvára obrovský tlak. Tlak na to byť perfektný a stále byť na vrchole. Stresová reakcia sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi. Tá najznámejšia je boj alebo útek. Fight or flight. Kedy sa pripravíš buď čeliť problému, alebo z neho utekať. Ďalšou možnosťou je zamrznutie. Freeze. Kedy sa zasekneš a telo prestane spolupracovať, prípadne ťa úplne vypne a stratíš vedomie. To je tzv. Flop. Častá je reakcia podvolenia sa, fón, kedy súhlasíš s niečím, čo rozhodne nechceš, ale aby si sa vyhla konfliktu, proste súhlasíš. Špeciálny typ stresového správania je flok, čo znamená stádo. Kedy sa snažíš úplne stratiť dave a splynúť s okolím. Zaujímavosťou je, že stres nemusí byť vždy len zlý. Keď ho správne zvládneš, pomôže ti podať lepšie výkony pri skúškach alebo pracovných prezentáciách alebo športových výzvach. Tento dobrý stres je eustres, ktorý ťa motivuje, podporuje tvoju kreativitu či produktivitu. Pri strese teda nezažívame len nepríjemnejšie pocity ako strach, úzkosť či obavy, ale naopak aj úžas, radosť alebo nadšenie. V dnešnej spoločnosti je dôležité vedieť, ako zvládnuť stres a kedy ho využiť vo svoj prospech a naopak, kedy ho zastaviť, aby nešiel proti tebe. Je čas naučiť sa správne rozpoznať jeho varovné signály a využívať stres ako nástroj pre osobný rast. A v následujúcich videách sa dozvieš, ako so stresom pracovať a dokonca z neho profitovať pre svoj osobný rast. Yep. Good.